Od 1. novembra tohto roku nadobudne platnosť nový zákon, ktorý zavádza tzv. Poplatok za rozvoj. Inými slovami dáva možnosť samosprávam vyrúbiť nový poplatok za to, že veľký developer príde a postaví radu domov a mesto má potom problémy saturovať náklady s výstavbou škôlok, komunikácií, jaslí a podobnej infraštruktúry pre život ľudí, ktorí prídu do danej obce alebo mesta. Dobrá myšlienka, avšak nemyslela na detaily. Pretože zákon má aj určité výnimky. A jednou z nich je tá, že od poplatku bude oslobodený napríklad rodinný dom s podlahovou plochou do 150 metrov štvorcových. Čo v podstate značí, že to je dom pre viacčlennú rodinu, kde sa zmestí 4 až 5 izieb veľmi komfortne. Takže si predstavte názorný príklad. Malý podnikateľ postaví bytovku so 4 bytmi s malou rozlohou, kde sa nasťahuje možno 8-10 ľudí a bude musieť zaplatiť poplatok, ktorý môže byť od 10 do 35 eur. To znamená, že ak tam budú 120 m štvorcových pri 4 bytoch s rozlohou 30 m štvorcových, celkovo môže zaplatiť cez až 5000 eur tento stavebník. Avšak príde veľký developer, kúpi veľký pozemok, rozparceluje ho na pozemky jednotlivé a vydá na ne, alebo požiada o vydanie jednotlivých stavebných povolení, ktoré budú na domy, rodinné domy o rozlohe 149 m štvorcových. Takto postaví 100 domov na 100 stavebných povolení alebo rozpredá tieto pozemky jednotlivým záujemcom, ktorí práve postavia tieto domy. Čo to bude značiť? Bude to 149 m štvorcových podlahovej plochy krát 100 je 14 900 m štvorcových. V každom tomto byte, respektíve dome, budú bývať minimálne 4 ľudia. To znamená, že ulica bude mať celkové možno 400 ľudí, čo bude značiť pre túto obec značný nárast nákladov pri výstavbe škôlky, jaslí alebo komunikácií. Ale miestny poplatok nebudete môcť vyrúbiť, pretože rozloha bude iba 149 m štvorcových. Takže ako úvodom som povedal, dobrá myšlienka, ale detaily odhaľujú, že tento zákon je veľmi ľahko obiditeľný. Preto by bolo lepšie, keby poslanci, ktorí schvaľujú tieto zákony v Bratislave, umožnili a dali kompetenciu samosprávam si určiť právomoc, kedy vyrúbia tento poplatok a pri akej podlahovej ploche. Pretože práve starostovia a primátori vedia najlepšie, čo je dobré pre to mesto a obec, ale najmä sú priamo konfrontovaní s obyvateľmi každý deň, s tými, ktorí tam žijú alebo budú žiť. A to je veľký rozdiel v porovnaní s tými poslancami, ktorí to schvaľujú v ďalekej Bratislave.